Čaute, ja som Ahojte. Tereza. Neskáč mi do reči. Prečo? Ja som začala prvá. Dobre. Ja som Tereza Ja som Marian. a máme seriál Odmeraný Marian. V celom seriáli by sme mali rozprávať hlavne o meraní. Ale prečo? Na čo je to dobré? Na čo je to dobré? Prečo je to dôležité? Ako sa to robí? Ťažko sa to robí. Ale dôležité je to preto, že pokiaľ nemám meranie, pokiaľ neviem, aké niečo je, neviem to zlepšiť, neviem s tým nič spraviť. Čiže keď chcem chudnúť, musím najskôr vedieť, koľko vážim a potom viem povedať, že či chudnem, nechudnem. Dáš si koláčik? Jasné. Dobre. No a meranie v elektrotechnike je veľmi dôležité, pretože elektrotechnika sa zrýchľuje, spresňuje, postupuje dopredu, čiže meriame veľmi presne. Meriame veľmi presne oproti tomu, ako meriame napríklad človeka. Šírku? Výšku, šírku, alebo aj EKG. Hmotnosť. Takže to je všetko menej presné, ako je meranie v elektrotechnike. Áno. Wow. Čiže budeme merať presnejšie ako na percento. Pa.